Povedz mi, Slávka, čo vieš o združení tzv. Domka? Z takej maličkej drobnej iniciatívy Salesianov v tých 90. rokoch sa postupne vyvinula velikánska organizácia, ktorá v tomto sektore mládežníckych organizácií patrí medzi tie najväčšie. Dneska máme takmer 8 000 členov vo viac ako 30 strediskách. A sme prítomní aj tam, kde nie sú prítomné komunity Salesianov. Dávalo vám to nejaký zmysel? Keby to... Je aj tá. Neskôr sme porozumeli behom teda času. A čo ďalej, Slávka? Chceli by sme, túžime tak viac rásť v kvalite, aby sme dokázali sprevádzať mladých ľudí na ceste ich takého dospievania, na ceste do dospelosti. A chceli by sme, aby sme dávali viac vedieť to dobro, ktoré sa u nás deje, aby v tom svete boli aj dobré správy. Želaj si niečo. Vlasta pasta, kozy. Ku 20. narodeninám, ku 20. výročiu by som zaželala domke a predovšetkým tým mladým a všetkým tým, ktorí sú zapojení do tohto poslania, aby sme sa stávali viac takými veľkodušnými a otvorenými pre potreby iných, aby sme boli viac takými syny, aby nás tak bolo cítiť, že pomáhame, prispievame ku životom iných ľudí, ktorí to viac potrebujú. Všetko najlepšie, domka. Jaro, priznaj sa. Ideš v tom sám, alebo ste boli viacerí? Mal som okolo seba tým ľudí, v ktorom som mal možnosť pracovať. Ten môj príspevok je v tom celom diele veľmi významný. Ten môj príspevok sa cení aj na poli, tom širšom. Aký je tvoj odkaz pre budúce generácie? Domke by som chcel pri príležitosti 20. výročia popriať, aby naďalej zostávala tak úzko prepojená so Salesiánmi a s ich charizmou, ktorú prinášajú do tohto diela. Tiež, aby si udržala toho radosného ducha a takú veľmi príjemnú rodinnú atmosféru. A to už či v strediskách, alebo všade, kde sa stretávajú mladí ľudia. A zároveň, aby sme zostávali takými citlivými aj na potreby spoločnosti. Dobrá správa. Idem za nejakým kráľovičom. Vraj bude spievať a všetko vyklopí. Preklepnem tú ich organizáciu. Domku. Tak spievaj, chlapče. Z ní každé ráno vylétáva včelka mája. Už dobre, už stačí. Čo vieš o domke? To bola akože otázka. Ako si spomínaš na svoje začiatky? A som začínal v 12 rokoch ťahať káble. A viem, že moji rodičia mi vtedy za to strašne nadávali a hovorili, že to vôbec nemôžem robiť a že to, na čo to robím a že nech sa venujem niečomu zmysluplnému. Prestaň zatlkať. Na akých hodnotách si naozaj zakladáte? Na vás hlavne teda tá skromnosť, to je prvoradé. Akože tie ostatné veci, čo prispievajú k mojej dokonalosti, to je v pohode, ale tá skromnosť, to je prvoradá, lebo keby nebola skromnosť, nie sú ani ostatné naše dokonalé vlastnosti. Tá skromnosť je základ a na tom stávame celý náš dokonalý a nekončiaci úspech. Kde je peciar? Si drsný, to sa musí uznať. Aké budú tvoje posledné slová? A domke k jej 20. narodení nám prajem veľa odvahy a chuti do ďalších projektov a prajem je veľa, veľa mladých okolo a veľa mladých v jej projektoch. Kde je peciar?